Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT, keď sme minule hovorili o telefóne Samsung Galaxy Note 20, ktorý som prislúbil, že urobíme recenziu a porovnávaciu recenziu aj na telefón Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Takže tuto máme dva telefóny, aktuálne najvyspelejšie od spoločnosti Samsung, mám v ruke a môžeme si povedať, aké sú rozdiely medzi Note-om, 20-tkou základnou verziou a Ultrou, to znamená vyspelejšou verziou. Neexistuje plusko, ako to bolo v minulosti, Note 10 Plus tu mám pre porovnanie, môžeme sa pozrieť, ako to vyzeralo zo zadnej strany, ale tentoraz žiadne plusko neexistuje, existuje základná verzia a Ultra. Takže mám základný model Samsung Galaxy Note 20 a Ultra. Takže aký je rozdiel? No, na prvý pohľad vidíme rozdiel v displeji, takže 6,7 palca, 6,9 palca, ale podstatný rozdiel je v rozlíšení. V tomto prípade máme Full HD+, v tomto prípade je 2 TV QHD rozlíšenie. 1440x3088 bodov. A čo je podstatné? Je tu opakovacia frekvencia. V tomto prípade, v prípade základného modelu, máme len 60 Hz frekvenciu. V tomto prípade je to adaptívna frekvencia a je to 120 Hz. Nemôžete si vybrať niečo menej, 90 Hz to tu nejde. Môžete si nastaviť adaptívne prepínanie, takže sám telefón o tom hovorí, kedy bude aká frekvencia, bude to 60 alebo 120 Hz. Funguje to dobre a navyše tento displej má o 25% vyšší jas, ako to bolo v predchádzajúcom prípade a je to vidieť. Takže aj na priamom slnku dobre vidíte. Z druhej strany, keď sa pozrete, tak na prvý pohľad je vidno, že tento systém s objektívmi je v prípade Ultra viacej vystúplejší, ako je to v prípade základnej verzie. Má to svoju logiku, v tomto prípade je totiž to 108 megapixelový fotoaparát vo výbave. Je to hlavný fotoaparát a je možné pomocou neho dosiahnuť ďaleko väčšie fotografie s väčším rozlíšením. Vo výsledku to znamená to, že môžem dosiahnuť maximálny zoom, v tomto prípade až 50 násobný. Nie je to 100 násobok, ako to bolo v prípade Samsung Galaxy S20 Ultra na začiatku tohto roka. V tomto prípade je to 50 násobné. Čo je ale ešte podstatnejšie, je tento prvok, ktorý je tu v strede a je to laserové zaostrovanie. Totižto majitelia S20 Ultra sa celkom sťažovali na to, že keď robí človek video, tak v tom prípade nedokáže urobiť pomerne rýchle zaostrenie v prípade videa tento telefón. Ale tu toto laserové zaostrovanie naozaj dokáže. Skúšal som to viackrát a naozaj to dokáže. To znamená, že je možné dať napríklad nejaký objekt veľmi rýchlo pred objektív a okamžite sa zaostrí. Funguje to isté, čo sme ukazovali v minulom prípade. To znamená, že môžem prepojiť telefón s Bluetooth, slúchadlami a preniesť si ten hlas do videa, čo je veľmi dobré. Takisto vo videu môžem robiť pomerne vysoké priblíženie a jednoducho je to dneska o tom, že tento telefón dokáže robiť pomerne dobré video. Samozrejme, stále je to o tých poznámkach, takže platilo to isté, čo v predchádzajúcom prípade, je to o týchto poznámkach. V prípade Samsung Galaxy Note 20 Ultra je to oneskorenie dokonca definované, ktoré som hovoril, že je nízke. V tomto prípade je to 9 milisekúnd. Takže ako píšem, a všimnite si, že je tu stále ten zvuk, to znamená píšem, tak. Takže to písanie má oneskorenie len 9 milisekúnd. Znamená to, že ako píšete, je to ako keby ste písali rukou na papier. Platí všetko to, čo som povedal v minulosti, spolupráca s Microsoftom, to znamená prenos poznámok medzi smartfónom a napríklad notebookom, rovnako vyrovnanie nerovných poznámok, prepojenie hlasových poznámok a písaného textu, rovnako aj rozpoznávanie písaného textu do editovateľného textu. To všetko tu funguje. Čo sa týka poznámok, je to isté, ako v prípade Samsung Galaxy Note 20. Takže ten hlavný rozdiel je potom v tom, že tento telefón, ten základný Samsung Galaxy Note 20, má plastový zadný kryt, kdežto v tomto prípade je kovový zadný kryt. IP-čko, to znamená ochrana voči vonkajšiemu okoliu, IP68 v každom prípade. Keďže je tu taký vystúplý tento prvok vzadu, tak ten telefón sa tak kolíše trocha na stole, takže veľmi vrele odporúčam aj ten systém so zadným krytom, ktorý to potom tak úplne vyrovná. Ďalší rozdiel je v tom, že v tomto prípade sú zakrivené rohy. To znamená, na rozdiel od základného modulu, ktorý je plochý, mám tu zakrivené
tieto hrany. Niekomu to vyhovuje, niekomu nie, no treba sa rozhodnúť. Teraz aspoň máte možnosť, ak chcete mať plochý displej, tak vám to možnosť existuje, je to Samsung Galaxy Note 20. Ďalšie rozdiely sú potom v pamäti, takže pamäť RAM v tomto prípade je 12 GB, pamäť RAM v tomto prípade je 8 GB. Tu si môžete želať pamäťovú verziu pre používateľa 512 GB alebo 256 GB. V každom prípade je toto telefón s 5G modulom. Ceny vás určite zaujímajú, takže 1299 eur za 256 GB verziu a o stovku viacej 1399 za 512 GB verziu. Ďalšie rozdiely sú potom také zaujímavé v tom, že tento telefón Ultra má možnosť ďalej rozširovať pamäť pomocou SD karty. Takže je tu špeciálny, alebo teda taký ten klasický hybridný slot. Takže môžem mať buď dve simky, alebo jednu simku a jednu micro SD kartu, kdežto v tomto prípade základného modelu nemám možnosť rozširovania pamäte. V tomto prípade môžem použiť len dve simky, ak také niečo potrebujem. Také zaklínadlo, ktoré sa dneska volá, že UWB, Ultra Wide Band Technology. Ide vlastne o takú veľmi modernú formu výmeny dát. Funguje to takže musíte mať dve zariadenia, ktoré niečo také podporujú. V tomto prípade by som musel mať dva telefóny Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Keď jedným namierím na druhý, tak rozpozná, že som namieril na tento druhý telefón a opýta sa ma, chceš prenos údajov, chceš prenos fotografií, chceš prenos videí? Áno, dám povel a prenáša sa bezdrôtovo informácia medzi telefónmi, ktoré sú navzájom namierené na seba. Je to technológia, ktorú má aj Apple, takisto aj Google s neho začína. V tomto prípade je to technológia UWB, ktorú tento telefón podporuje a takýmto spôsobom je možné napríklad otvoriť inteligentné dvere od spoločnosti Sherlock a takisto aj niektoré moderné automobily. Uvidíme, či sa to naozaj uchytí tá technológia a že či to bude aj do budúcnosti využívané. Zatiaľ mám len jedno zariadenie, takže nemôžem vám ukázať, ako to naozaj funguje. No a ešte ďalšie vylepšenia. Je to prvýkrát, čo vidím zariadenie, ktoré má ochranu displeja, ktorá sa volá Corning Gorilla Glass Victus. To znamená, je to najnovší systém, ktorý by mal chrániť viacej pred takými oškreniami predného displeja a rovnako aj proti prasknutiu. No, neskúšal som to, je to zariadenie úplne nové, takže neskúšam to. V tomto prípade mám Corning Gorilla Glass 5. Takže ako to bude naozaj s tou ochranou, len uvidíme. No a samozrejme, ceny sú naozaj rozličné, takže 1299 eur a v tomto prípade 949 eur. Batéria 4500 mAh, 4300 mAh. V obidvoch prípadoch platí, budete nabíjať každý deň, ale večer budete mať ostávajúcu kapacitu niekde okolo 10 až 15%. Aspoň v mojom prípade to takto vychádza. Takže v tom celkovom hodnotení, toto je aktuálne model, ktorý je pravdepodobne najvyspelejší od spoločnosti Samsung, to celkom určite, a myslím si, že aj najvyspelejší vo všeobecnosti. Jeho hlavným konkurentom môže byť pravdepodobne Apple iPhone 11 Pro Max alebo OnePlus 8 Pro. Jednoducho sú to telefóny, ktoré sú aj v podobnej cene. Aktuálne ukazuje, kam sa dá dostať s telefónom, ktorý má v sebe integrované dotykové pero a môžem veľmi jednoducho písať poznámky. Veľmi oceňujem to spojenie s Microsoftom, takisto aj so spoločnosťou Adobe, že môžem editovať PDF-ka a rovnako môžem toto zariadenie využiť napríklad na ovládanie inteligentných dverí alebo inteligentných automobilov. Páči sa mi aj ten displej, v tomto prípade naozaj veľmi dobrý, jasný a tá frekvencia 120 Hz je dobrá v tom, že vidíte naozaj plynulejší obraz a je to také adaptívne, myslím si, že je to dobre urobené. Vo všeobecnosti telefón, ktorý sa oplatí pre človeka, ktorý má veľkú ruku, rád má poznámky a rád má moderné technológie a cena nebude pre ňo až taký veľký problém. To
To je všetko z tohto videa. Verím, že sa vám páčia videá z magazínu Touch IT. Dneska sme to robili v takom voľnom štýle. Mimochodom, máme takú redakčnú party, takže možno, že ste počuli aj nejaké zvuky v pozadí, ale to je všetko preto, aby sme boli dobrý kolektív a vedeli urobiť pekné videá zrovna pre vás. Pokiaľ sa vám páčia videá z magazínu Touch IT, je to veľmi jednoduché. Dáte si odber a to je úplne zadarmo, rovnako notifikačný zvonček, aby ste neprišli o žiadne nové video z magazínu Touch IT. A pokiaľ dáte like, budeme veľmi radi. Rovnako, ak sa opýtať niečo v diskusii a budeme vedieť odpovedať, urobíme tak. Pozdravujem vás, majte sa pekne, dovidenia.